ak ideme vybudovať nový model, tak musí byť postavený na tom, aby si štát a samospráva nekonkurovali, aby dokázali spárovať svoje potreby aj svoje očakávania podľa možností, ktoré vedia spoločne poskytnúť ľuďom. S pánom Richardom Raším pokračujeme v korektnej spolupráci so samosprávnymi združeniami a je to presne na tých istých princípoch, na ktorých sme so samosprávnymi združeniami pôsobili na Ministerstve regionálneho rozvoja. Prišli sme s návrhom, že budeme spolupracovať na báze akéhosi štatútu, ktorý upraví našu spoluprácu pre modernizáciu samosprávy aj miestnej štátnej správy a odchádzame vo všeobecnej zhode s tým, aby sme to povýšili na Radu vlády pre verejnú správu. Každý predstaviteľ samosprávneho združenia vníma, že táto budova Národnej rady je o paragrafoch, ale paragrafy musia riešiť životné situácie ľudí, miest, obcí a samosprávnych krajov. To znamená, že toto bude pridaná hodnota aj k tomu, ako skvalitiť samotný legislatívny proces. Z hľadiska ministerstva vnútra som predstavil a informoval o zopár zámerok, ktoré realizujeme alebo pripravuje v pomerne krátkej dobe. Budú sa týkať inventúry okresných úradov, budú sa týkať tzv. Civilňovacieho konania, budú sa týkať toho, že predstavíme nový návrh riadenia, krízového riadenia civilnej ochrany, ale aj toho, aby sme vo výraznej miere zainvestovali do vzdelávania, do kvalitných odborníkov na okresných úradoch, v miestnej štátnej správe, ale aj tých expertov, ktorí pôsobia v samosprávach. A zároveň sme sa zhodli aj na tom, že máme naďalej spoločný pohľad na to, aby nové eurofondy mohli byť využité aj na účel, ktorý bol v minulosti v rámci operačného programu Efektívna verejná správa, aby sme mohli vo vzťahu Slovenská republika a Brusel získať mandát a presadzovať jeden balík eurofondov v novom programu období na všetky nevyhnutné kroky, ktoré dnes potrebujeme s modernizáciou systému celej verejnej správy, toho systému, ktorý nám sprevádza celým životom.